pondelok 18. februára okresné riaditeľstvo hasičského a záchranného zboru v Dolnom Kubíne informovalo o svojej činnosti za uplynulý rok 2018. Z celkovo 258 výjazdov v zásahovom obvode Dolný Kubín väčšinu tvorili dopravné nehody, kedy museli hasiči zasahovať až 98 krát. Jedna z najzávažnejších sa stala koncom minulého roka na rýchlostnej ceste R3. Po ľavotočivej zákrute vodič osobného motorového vozidla z neznámych príčin zavadil do nádrže kamiónu a následkom toho začal kamión horieť. Vodič motorového vozidla utrpel zranenia nezlučiteľné so životom. Vznikol veľký požiar, kde zhorel celý kamión s nákladom, čo bolo chladené kuracie meso. Škoda bola vyčíslená na 80 000 eur. Pri požiaroch zasahovali príslušníci z hasičských staníc v Dolnom Kubíne 67 krát. Najčastejšou príčinou bola nedbalosť a neopatrnosť dospelých osôb a rovnako aj detí do 15 rokov, ktoré za svoje činy nemôžu byť sankciované. Najväčší požiar vypukol vo februári v ešte nedokončenej reštaurácii. Bolo to vo februári, zimné obdobie, kde vlastne táto reštaurácia, pizzeria nebola ešte skolaudovaná. Pracovníci, ktorí tam pracovali, si kúrili, tak aby bolo teplo, aby mohli pracovať. Keď vlastne dopracovali, neskontrolovali dôkladne, že sú tam ešte uhlíky, ktoré spôsobili vlastne tento požiar. Škoda bola 100 000 eur. V minulom roku hasiči vykonali 93 technických zásahov. Väčšinou sa jednalo o otváranie bytov alebo odstraňovanie spadnutých stromov v dôsledku veterného počasia a snehovej kalamity. V letnom období často zasahovali aj pri bodavom hmyze. Ľudia vlastne potrebujú pomoc, nemajú dostatok prostriedkov na to, aby vlastne tento bodový hmyz zlikvidovali. V týchto situáciách tento bodový hmyz je hlavne vo výškach, hlavne pod kroví, pod strechou. Hej. Fyzické osoby už nemajú toľko vlastne skúseností a pracovať vo výškach, niekde na rebríku a ešte, ak by náhodou ten bodový hmyz začal vlastne reagovať dosť neprimerane, tak my sme na to chránení a chlapi, ktorí vlastne zasajú vo výškach, sú na to školení. Jedna vec, cvičia vo výškach, tak tá práca je o mnoho jednoduchšia. V priamej súvislosti so vzniknutými požiarmi nedošlo k usmrteniu žiadnej osoby. V roku 2018 bolo uložených 9 sankcií v celkovej výške 6100 eur a zároveň boli začaté 3 správne konania vo výške 3100 eur. V rámci prevencie sa zameriame na školy a školské zariadenia v našich okresoch Dolný Kubín a Tvrdošín, kde budeme vykonávať komplexné protipožiarne kontroly v materských školách, základných školách, domovoch mládeže a zariadeniach centier voľného času, školských jedálniach a podobne. Činnosť bude zameraná, ako som povedal, na komplexné protipožiarne kontroly, kde sa bude sledovať celkový stav zabezpečenia ochrany pred požiarmi v týchto objektoch. Okresné riaditeľstvo hasičského a záchranného zboru v Dolnom Kubíne zabezpečuje aj ochranu lesov. Každoročne vykonávajú taktické cvičenia lesných požiarov a kontroly lesných subjektov.